Podstatné je tá kyselina šťavelová, ten zázračný účinok toho argentínskeho patentu, ktorý sa sem dostal tiež náhodou. Nedoniesli to sem štátne zverozdravotné orgány, aby pomohli odboru. Ani nikto iný, ani odborné spoločenské združenie, ale prišlo to sem konkrétne ku mne z Maďarska. Výroba tých pevných nosičov 50% glycerolu, 50% šťavelky a následne sublimácia. Proste tá kyselina šťavelová tu priniesla zázrak. Dali sme dole medník s občelstvom, ktoré nosí aj pel. Rozťahni uličky. Sú tu osadené pevné nosiče kyseliny šťavelovej zhruba pred 4 týždňami. Do uličiek, v ktorom je plod, choď viac do stredu, kde je viac plodu a viac včiel. Tam lepšie pracujú s tými nosičmi, s tým, že ich ohrízajú. Áno, tu napríklad je už čiastočne ohrízený, premenený na vatu, popadaný dolu a vynosený von. Ten nosič. Sú to dlhodobé nosiče, 6-8 týždňov trvá, kým to rozhryzú, pohybujú sa potom. Nové nosiče, teda nepoškodené ešte, ktoré sa dajú vysadiť, sú tuto, vidíte v mojej ľavej ruke, posadiť zápalkou alebo špáratkom a vložiť do uličiek, kde je plod. Na kraj plodiska, kde plod sa nenachádza, je to zbytočné. Vkladá sa to väčšinou okolo letného slnovratu, to znamená po vytočení agátu, a necháva sa to tam až do úplného rozhryzenia. Má to dlhodobý účinok a navyše je to organická kyselina prírodného pôvodu. Jediné liečivo, ktoré sa mi v posledných rokoch naplno osvedčilo. Keď takto rozoberieme plodisko pre námatkovú kontrolu, či z iného dôvodu, dobre je ich umiestniť niekde do inej polohy, pretože okolo liečiva prehlbujú rámiky, vyhrízajú trošku. No nakoniec potom, keď je liečivo už celé dolu, vynosené, ten rámik není poškodený, ale ho vystavajú opätovne späť. Toho roku je veľmi, veľmi pekná znáška zo slnečnice, alebo sú tu odrody, ktoré silne medujú, dobre medujú, takže matka obmedzená, vytlačená z plodovania a včela sa včely skôr starajú o prínos sladiny ako o to, aby sa zaoberali matkou. Obmedzí to plodovanie. A tu je hrozba, že do toho obmedzeného objemu plodu sa stiahne všetká varóza. Ak je prekročená jej zdravá miera výskytu v tom čerstve, tak ten plod bude vo vyššej miere poškodený a toto má už dopad aj na budúcu sílu zazimovaného včelstva. Koľko včiel vypadne pre menej cennosť, poškodenie a koľko bude dlhovekých. Ak je to včelstvo zdravé, málo poškodené, ten plod bude zdravý a o to zdravší, že keďže ho menej je, každá larvička dostane viac a kvalitnejšieho krmiva, kašičky.